Blackwater. Pek na kľúčka Blackwatera, Yellow Horn, krásna akcia. Tak Blackwater teraz urobil fantastickú vec. A Yellow Horn šiel do Blafáku, počkáme si, aký trest bude. Gól bol uznaný jak trestný, myslím, že k vysokej hokejke, potom prišlo až po tom góle, ale nič to nemení na tom, že wow. Blackwater, tak to bolo niečo nádherné, práve tu sa na to môžeme pozrieť. Ale už absolútne. Yellow Horn bol veľmi pekný. Už absolútne, pravdepodobne nikto nečakal, tam sme mohli vidieť asi aj tú sekeru Yellow Horna.